Povedzme, že máte 10 000 eur, ktoré chcete zhodnotiť. Investíciám nedôverujete, preto vaše peniaze uložíte na termínovaný vklad a tešíte sa na výnos. Rozmýšľali ste však nad tým, odkiaľ sa váš výnos vzal? Funguje to veľmi jednoducho. Banky vaše peniaze zhodnocujú prostredníctvom úverov a investovania. Investujú do realít a zároveň aj do ľudí, ktorí v nich budú bývať. Inak povedané, vaše peniaze požičajú na hypotéky s približne 5% úrokom a ďalšie na spotrebné úvery, kde je úrok v priemere 10%. To však nie je všetko. Banky vaše peniaze premenia aj na úver do výstavby nového shopping centra. Dokonca ich poskytnú aj spoločnostiam, ktoré ho postavia. Taký projekt potrebuje veľa energie, preto banky zúročia váš vklad aj v tejto oblasti. Vy si zatiaľ spokojne plánujete dovolenku a asi ani netušíte, že to nové letisko sa postavilo aj za vaše peniaze. Banky opäť raz investovali, tentokrát do zahraničných dlhopisov. Dátum vyplatenia úrokov sa blíži a vašich 10 000 eur už stihlo obehnúť pol planéty. A kruh sa začína uzatvárať. Banky na vašich peniazoch zarobili investovaním viac ako 5%. Vám ale vyplatia v priemere 1%. Či sa vám to páči alebo nie, investície sú realitou. Ide len o to, či zarobíte viac vy, alebo niekto iný.